Príklad číslo 12. Vypočítajte hodnotu Q tak, aby graf funkcie y sa rovná minus 1 lomeno x minus 5 zatvorke na druhu plus Q prechádza začiatkom súradnicovej sústavy. To, že má prechádzať ten graf začiatkom súradnicovej sústavy, to znamená, že musí prechádzať bodom 0, 0. To znamená, x-ová súradnica musí byť 0 aj y-ová. Tak poďme si to napísať. Čiže bod 0. 0 znamená, že x sa rovná 0 a y sa rovná 0. A dajme si to do našej rovnice. Tým pádom dostaneme 0 rovná sa minus zlomková čiara 1 lomeno zatvorka 0 minus 5 na druhu plus Q. No. Minus 5 zatvorke na druhu nie je minus 25, ale 25. Na to treba dávať pozor. Čiže minus 1 lomeno 25 plus Q. Dám na druhú stranu 1 lomeno 25. Čiže dostanem 1 lomeno 25 sa rovná Q. No, ale ja to chcem desatinné číslo a to sa rovná 0,04. Rýchlovka.